Dobre, dominoval si vlastne 2 kola na zemi, bola to taktika ísť na zem? To bola taktika, určite ísť na zem, je vyšší, je to postojar, taktika, strhnúť, ubiť, upačiť. Cítil si, že budeš mať výhodu aj v sile, keďže super bol ľahšie od teba, 2 kg mal ešte podváhu vlastne? Tej váhy sa nejako nedržím, robím 9-3, takže tí chlapi na druhý deň majú 100, 105, 110. Som zvyknutý na tú silu, čo ide proti mne. Som zvyknutý na výšku, veľa ľuďom to nevyhovuje, mne to vyhovuje. Ľahšie sa mi strháva, ľahšie sa mi ide potom chlapovi. S tým, že v tom postoji tých úderov moc nedám, lebo mám krátke ruky, ale za to nabité ruky. Takže idem potom v strhu, grand and pound, škrtiť, pačiť. Po prvom kole na konci ťa prekvapil, pokusom submission, bolo to nebezpečné? Cítil som tlak, nebolo by to, že by som to odklepal. Podľa mňa sám nevedel, že čo chce urobiť, iba to jednoducho držal a cítil ten tlak ruky, že jednoducho nejde ďalej a skúšal sa točiť doprava, doľava v niektorých momentoch. Malo to náznak páky, ale našťastie pot, vazelina, všetko pomáha. Ruku som otočil a som taký malý súdok, tak som sa pretočil aj ja. Ostávaš 8-4 naďalej? Nejako, že nie. Rád by som ostal v tej 8-4, pretože troška idú reči, že sa bude robiť Octagon výzva 2 a že by tam chceli 8-4, tak bolo by to pre mňa také troška, nie že výzva, ale troška taká motivácia ostať v tej 8-4, bojovať troška s tou váhou. Je mi to troška proti srsti chudnúť, nejesť, rád nechudnem. Takže uvidíme, no, jak teda Paolo Neruda dá ponuku, že by sme mohli tú 8-4 v tej Octagon výzve, tak určite by som to skúsil. Že máš ambíciu sa poradať s najlepšími československými strednými váhami? Ambície sú vždy. Ambície nie sú iba na Československo. Mal som aj Poliakov, aj Maďarov. Sú to ľudia ako my, zápasníci ako my, chodia do práce, trénujú. Na každého chlapa je chlap a rokov nemám najmenej, takže ešte by som chcel zápasiť čo najviac. Kým som zdravý, chodím, dýcham, pracujem a dúfam, že sa mi bude dariť. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Gratulujem. Ďakujem.